Je 9 hodin 29 minút. Práve sme prešli kontrolou. Lana sa zaviesili. 9:29, ne? Sme tu prví. Tak dúfam, že bude dostatočná kapacita. Ja to tam nie som, som odlišený tréning, nie som. Tak začína sa to kopiť. Tu bude živo. Pán doktor. Lebo tu aj tá Kurilovská vtedy hovorila, že nedalo sa zrušiť, iba mali ste, že ste mali vrátiť tomu pôvodnému senátu, aby ste to zrušili kvôli tomu, že 6 ročné preťahy, neboli dôkazy, spisy a tak ďalej, nie? Pozrite, platí európsky dohovor, áno, Slovensku republiku je právne záväzný. My aj keď v trestnom poriadku nemáme ustanovenie podľa trestného odvolacieho konania, podľa ktorého by sme mohli oslobozovať. Ale my sme sa dostali do postavenia, že išlo o 16-ročný proces. Rozsudok sme zrušili, pretože odsudzujúci na podmienku po 16 rokoch, pretože nebol ani jeden dôkaz, ktorý by usvedčoval páchateľa. Podľa trestného poriadku platného by sme to mali vrátiť prvostupňovému súdu. Čo by to znamenalo? My sme zistili, že nie je možné vykonať už žiaden dôkaz. Žiaden dôkaz. Preto sme to zrušili a oslobodili, čo bola naša povinnosť v zmysle Štrasburského dohovoru. Podľa judikatúry Ústavného súdu Štrasburský dohovor a rozhodnutia Štrasburského súdu majú normatívne pôsobenie. Čiže my sme boli povinní ho oslobodiť. Keby sme ho neoslobodili, znamená, že by sme predĺžili šikanózny stav zo 16 na 20. Ano, lebo by sa odvolával aj sudca. Samozrejme. Preto ja tvrdím, že keď za toto sme stíhaní, tak toto je na vyšetrenie duševného stavu pani Švecovej. Ano. A v disciplinárnom konaní aj navrhnem nariadiť znalecké dokazovanie na duševný stav. Počujte si rozhodnutie disciplinárneho senátu na DS3 2016. Disciplinárny senát podľa paragrafu 129 odsek 4 zákona číslo 385 z roku 2000 zbierky zákonov o sudcoch a prisediacich v znení neskôrších predpisov oslobodzuje Judr Gabrielu Šimonovú, sudkyňu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky vo funkcii predsedu senátu, Judr Štefana Harabína, sudcu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky vo funkcii predsedu senátu, Judr Viliama Dobňanského, sudcu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, disciplinárne stíhaných na základe návrhu predsedničky Najvyššieho súdu Slovenskej republiky podaného disciplinárnemu senátu. Lampa. Pán doktor, lampa demontovaná. To som minule videl. Pán Urbančík, filmujte ma, prosím. Na úrovni. Počkajte, tašku mám, všetko mám. Čo hovoríte na tie dôvody, ktoré uvedol senát? Musíme zatvoriť dvere. Prosím vás, trošku ďalej. Naozaj sa nemôžeme zbaviť mančanlivosti? Pardon, musíme sa... Dobre, už je to dobre, už je to dobre. Neutekajte na pani Švecová. Počkej. Čo tu učí? To nie sme my? Raz, dva, tri. Pani Švecová, dostavte sa na interviu. Pani Švecová. Piskám. Posvietenie, pani. Pani Švecová, môžete iba povedať verejnosti, že dokedy budete dávať tie zmetočné disciplinárne návrhy? Pani Švecová, zmetočné disciplinárne návrhy. A ešte štyria ľudia tu. Advokáti, všetko. Kde je ten advokát? Ideme do Mekáča? Krásne autíčko. Čo stojí také autíčko? Pani Švecová, berete psychofarmaka, pani Švecová. Čo stojí také autíčko? A prečo nemohla ísť pešo hore na súd? Abo ide domov už? Kde uveziete? Krásne autíčko. O, výbava. Chromované, hej, všetko. Si pozrite tuto, chromované, všetko, lišty krásne, hej. Totálne fiasko, hej. Áno.
Takže tak. Spoločné so zavedením právneho štátu. Len právny štát. Politika nie. Tu je náš fešák. Pozrite sa, Urbančík vás natáča pre potreby pani Švecovej. Dovidenia. Pán Urbančík natáča vás pre potreby pani Švecovej. To je starý Eštebár. No. Dovidenia. Ešte vám všetkým podám ruky, lebo to viete, že... Dovidenia. Dovidenia, pán kolega. Nemáš? Nemáš veci? Pán to podržať? Pán Eštebár. Pán Eštebár. Do najdrahšieho BMWčka utekala. Do najdrahšieho... Do najdrahšieho BMW utekala a nechcela povedať, že dokedy budete nezmysly robiť. Nechcela povedať, dokedy... Dovidenia, vám som povedal. Nepovedala, dokedy tie nezmysly... Ja len toto tvrdím, pán redaktor. Si zoberte 7 hodín sme tu boli. Som mohol napísať 3 rozsudky. 8 dokonca. 8. Som mohol napísať 3 rozsudky pre potreby zrýchlenia konania pre ochranu ľudských práv dotknutých osôb. No. A. Prosím. No nič. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia. Pojednávanie ukončené, je 18:20 minút, tak dole sme ešte nezažili, pozrite sa. Už je ticho, posledné odchádzajú dole. Lúčime sa, bude video. La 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 la